Vítajte ľudia, dneska ideme zase Geometr Dash Loopstep, hej. Dúfam, že ma nepočuť ako v poslednom videu, že ma nebolo ani počuť. Dúfam, že ma normálne počuť. Jaj. Ja som sprostý. Sigma. Dúfam, že dám dneska aspoň 65%, než on 60%. Hej. Nie, ako keď som klikol, táto hra je taká sprostá, ale už naozaj. Kliknem a hra na to nereaguje. Dobre. Čo? Počkaj, musím dačo spraviť. Dobre. Dobre. Potom vám ukážem aj môj level, čo robím, hej. Lebo robím taký, že ako Vortrox, hej. Vlastne starého Demones. A on ho mal pomenované starého Extremnes, hej. Takže nie je to kopírovanie, hej. Dobre? Bup, bup, bup. Ale klikám. Koľko je toto a ten 9. Tak 10 už. Tak ja som poradný degeš. Ale už naozaj som mokrý. Dobre. Nie, ja som tam nemal kliknúť, ja už som druhýkrát na to isté zomrel. Lebo som čo? Sprostý! Do ryti. Však som bol už za tým.
Prečo táto hra je tak sproste reaguje na všetko? Už som bol za tým oným Tegešincom, za Orbom. A ono to... Bleh. Čo? Však som sa to aj nedotkol. Mohol by Game 3D tak spraviť, že ak si v praktise a dáš jeden level za jeden attempt, tak to by nemuselo rátať ako practice run. To by bolo super. Som okný. Ale ja neznášam mini UFO. To je taký otravný mod. Aj normálne UFO. To je proste raz mi nechťa sklikneš a už si dead. Nič iné okrem Cube a UFO je také otravné. Takedy. Ale Cube není zas tak otravné. Dobre. Ale ja proste nechápem. UFO is my enemy in this game. Robot je podľa mňa najlepší, akože mod. A potom je šipka, a potom waveka, a potom Swinkopter tiež jeden z najhorších, lebo to je proste ESG mod, že strašne. To je vlastne, že lopta na bol, a vedel by si dať napríklad, ja neviem, ako sa volá ten orb. Ten zelený orb by si vedel dať všade a už máš vlastne Swinkopter. Marta, to alergia. To není možné. Dobre. Som locked no 3, 2, 1. Hej. To... Už chcem natočiť Warzone, len ešte chladič. Tam treba dať nový. Asi, ak to je to teda. Ale malo by to byť to, určite. Som locked in. Boop, boop, boop. Ja, čo?
pamätám, že nedávno, pred pár dňami, ja som ešte nevidel ani túto prvú ship part nevidel spraviť. Som bol taký shit. Som mal 29% max. Fú, tam som ako nezomrel. No, tak tu som zomrel na to, že hra je sprostá. Lebo tam som nemal, že vôbec zomreť. Ale dobre. Zase som bol 500 metrov a toho. A stále mi to hra zarátala ako hit toho orbu. Ja tomu nechápem. Koľko je to ten 30? Asi. Uvidí sa. Ak to teraz neporazím. Aj keď neporazím, ale to je jedno. Čo? Však som klikol. Som respamoval a nič. Ja už podľa mňa o chvíľu budem mať 1000 attemptov na tomto. Lebo som poda ktorých videl, že to porazili na 6000 attemptov. A to sa to toľko budem videí natáčať, akože že 50 denne. Mne to nechcel robiť 6000, ale ja podľa mňa nebudem mať 6000, lebo však som sa toho nedokol. Lebo keď mám 60% za 700, tak to už som viac než OK. Dobre. I'm not gonna say anything after this attempt if I die. Dobre. To som... No. Asi budem aj praktisovať všetky party. Na Clapstepe. Dobre. Tik. Nice. Ale klikal som a ani som sa toho nedotkol.
Klikol som. Ha? Táto hra ma... Ako som tam zomrel? Ako som tam zomrel, keď som klikol? Čo? A potom pozorom, že ako vypadá celý Clubstep, akože tých posledných 40%, lebo to bude ťažké. Akože posledný chip part už viem, aj ten UFO part asi, ten ďalší, asi viem. Dobre. Idem. Hop. Ja som na čo zomrel? Akože na vzduch? Zase? Super. Ale podľa mňa Electrodynamics by mal byť, že Medium Demon. To, čo som spravil? Lebo to je taký ťažký level. Dobre. Čo? Ja som zase na vzduch zomrel? Super. Ale keď ja budem hrávať tie Extreme Demony, ak budem ešte hrať Geometry Dash, to toľko attemptov mi to bude trvať, keď neviem dať posaratý Clubstep po rokoch. Lebo ja túto hru som ešte hrával na mobile. V škole. Ja som čo spravil? Na čo som klikal myškou? Akože oni hrajú ten Vortex napríklad. On od 2013 asi hrá. Ale i tak. Dobre. No, takže ukážem vám môj level. Ja si ho posuniem asi úplne hore. Kde je? Kde je? Aha. Nájdem? Dobre, to je. No. Začneme. Ale idem do praktisu. Do praktisu. Ako som tam zomrel? To by ma zaujímalo. Čo? No. Tento part je easy. Aj tento. Ale neviem prečo ho nikdy neviem dať. Fú, tam som to nejak dobre som išiel. To je taký cool, že frame perfect aj to.
Doriti. Aha, dobre. Čo? Tak. Ešte nie. Teraz. Fúp. Čo? Toto je impossible? To je impossible. No. Tak ideme až tu. A dík. Kde to je? Kde je ten sloup? No, a kde je? Či to je tu? Nie. Kde to je? Dobre, ja si to skopírujem. Tam to tak, ako by malo byť. Nice. Toto deletnem. Tam tento spike. Tam tento spike. Posuniem to. Aj toto. A tam si, ja neviem, tú start pozíciu, alebo tu. Tam si robota a mini. Dobre, tak ja som sprostý. Tak ešte raz. Tu. Start pos. Tak. Proč neviem? Dá sa to, ale je to ťažké ako debil. Skúsim iba spamovať checkpointy. To už nedám. Teraz. Ešte kus. Nie. Teraz. To musím asi, že... O! Ja som to dal. Ale to je mega frame perfect. Neviem, či by som to mal šťadnúť. A to mi bude dlho trvať, aby som to verifioval. Tak dám save and exit a ideme. Kde to je? Toto. Rozkód. Dobre. Toto je strašne dobrý level. Doriti. Dúfam, že pesnička není copyright, ale neviem, či Geometry Dash vie mať copyright pesničky. Čo? Dobre, kakám na to. Toto bude koniec videjka. Dobrú noc.
Pink.